Obe fanúšikovské zóny v Košiciach dnes dýchali hokejovou atmosférou. Tu si pochvaľovali aj zahraniční návštevníci. Cítim sa tu veľmi dobre. Dnes hráme dôležitý zápas. Je pekné osláviť to práve tu. How do you feel in our city? Super. Celkom fajn, keď sme prehrali s Rusmi. Fajná atmosféra je. V Košiciach sa vám páči teda atmosféra? Áno. Čo je najlepšie? Čo vás tak upútalo tu na Hlavnej možno? Všetko. Atmosféra. Sa tu majú aj ostatní, ktorí nie sú naši Slováci, ale sú tu iní. Že ako sa oni tu nacítia tiež. Stretli ste sa s pozitívnymi ohlasmi u cudzincov? Áno. Do kože hokejistov sa na okamih môžete vcítiť aj na umelej ľadovej ploche. V princípe nahradzuje to ľad asi na 95%, že je to trošku pomalšie, ale funguje to presne takisto ako normálny chladený ľad. Dá sa to teda postaviť s klasickými korčulami? Nepoškriabe sa to? Áno, v každom prípade to nie je problém. Možno práve taký ľad sme včera potrebovali v zápase s Ruskom. Na Hlavnej sme dnes našli svorne sedieť norských a švédskych fanúšikov, odvekých hokejových rivalov. Aj po nedávnej historickej prehre Švédska s Norskom bavia sa spolu ako bratia. Zo slovenských špecialít zatiaľ okrem alkoholu ochutnali guláš. Goulash soup. Guláš. Yes, very nice. Very good. It's very nice here. Yeah, it's a very nice beer. Pretty nice beer. Your national colors are the same like the colors of our city. No, it's our colors, not yours. No a hádajte, čo sa Švédom páči v našom meste najviac. The food. Beer. Fanúšikovia počas hokeja častokrát zavítajú aj do priľahlých barov a reštaurácií. Áno, samozrejme, zavítajú aj do barov, pokiaľ je návštevnosť v meste a je tá atmosféra preústená, tak je tu tých cudzincov dosť, je podstatne viacej. Zvyšovali ste aj nejaké ceny? Nie, pri cenách sme ostali, proste sme si povedali, že radšej tu necháme takto, aby sme stratili svojich zákazníkov, ale ceny ostali také, ako boli predtým. Medzi stánkami s rôznymi remeslami a dobrotami sme našli aj jeden s obrovskými bochníkmi syra, ktoré nápadne pripomínali tie švajčiarske. Samozrejme, že sa zastavia aj švajčiarsky, aj Angličania sú tu, aj Poliaci, Ukrajinci. Čo hovoria, keď ochutnajú takýto sír? Predsa len ich krajiny sú syrárske veľmoci, konkrétne to Švajčiarsko? Že sú to super syry, také ešte nejedli a zaujímavé sú najmä tou farbou. It's very good here. Very good in Slovakia. Good beer. I like it. Very good. And good ladies. That's why you have this Yeah, muscle. you see, the muscle. Swedish muscle. Švédsky fanúšikovia si z Košíc domov odnesú aj spoločnú fotku s mestskými policajtmi, ktorí im ochotne zapózovali. Mesto dnes dýchalo hokejovou atmosférou počas celého dňa. Samotné hokejové zápasy tu každý deň prilákajú stovky ľudí. Jozef Demeter Naša.